Ahojte matematici, dnešné videjko desatinné čísla, pokračujeme a ukážeme si, ako násobíme z pamäti. A ak nám vyjde čas, tak potom aj násobenie a delenie 10, 100 tisícmi. No, takže v minulých videách sme si povedali, čo sú desatinné čísla, ako počítame s desatinnými číslami. Ščitujeme, odčitujeme, násobíme prirodzeným číslom alebo dvojciferným, jednociferným. A dneska si ukážeme také rýchle násobenie. Niektoré desatinné čísla sa dajú veľmi rýchlo vynásobiť aj bez toho, aby sme si to museli napísať. Tak, vezmeme si napríklad takéto číslo 6 krát 0,9 desatín. Tak prvá možnosť je tak, čo sme si už ukazovali, že si to počiarknem a poviem si 6 krát 9 je 54, 5 si držím, 6 krát 0 je 0, plus 5 je 5. A teraz tu mám jedno desatinné miesto obsadené, čiže aj tu bude musieť byť, áno, jedno desatinné miesto akoby, takže tú desatinnú čiarku si dám sem. Hej, alebo si poviem, že táto neviditeľná desatinná čiarka mi poputuje o jedno miesto, pretože tu máme jedno miesto. Hej, už ako si to zapamätáte, tak je na vás. Druhá možnosť, ako ja si vypočítam tento príklad, 6 krát 0,9 desatín, je to, že ja si poviem 6 krát, ako keby tu tá 0 nebola, hej? A ja budem prirodzené čísla násobiť. Tak 9 krát 6 je 54. A teraz sa pozriem, koľko tu mám obsadených desatinných miest? Tu. Hej, čiže aj tu ja musím mať urobené desatinné miesto, takže si tú desatinnú čiarku dám za 5. Alebo si rovno poviem, to je tak, že 54, áno, 9 krát 6 je 54. Tu je tá neviditeľná desatinná čiarka a tu keďže máme tu jedno desatinné miesto, tak sa nám posunie sem a dostanem skutočne výsledok 5,4 desatiny. Ďalší príklad by sme napríklad mali 0,5 krát 2. Tak znova klasika, 2 krát 5 je 10, 1 mi zostala, 2 krát 0 je 0, 1. A znova si poviem, tu mám obsadené jedno desatinné, musí byť aj tu, takže desatinnú čiarku si dám sem. Alebo si poviem 0,5 krát 2, to bude ako 5 krát 2 je 10. Tu mám práve to jedno desatinné miesto, takže si ho tu vyznačím a musím si dať tú desatinnú čiarku sem. Hej? Tak to je ďalšia možnosť. Potom napríklad, keby sme mali takýto príklad 7 krát 0,8 stotín, pozor, tak zase si poviem 7 krát 8 je 56 a pozriem sa sem, koľko to mám obsadených desatinných miest. Mám tu obsadené 2 desatinné miesta, čiže musím aj tu mať tie 2 desatinné miesta, takže 1, 2 a preto dám desatinnú čiarku a dopíšem 0, alebo si poviem 7 krát 8 je 56. Tu mám 2 desatinné miesta. Tu je tá neviditeľná desatinná čiarka, ktorá poputuje sem. Hej? Čiže 1, 2. Tu si ju dám a dostanem naozaj 0,56. To už je, ako si to uvedomíte, už je na vás. Ideme ďalej. 1,1 desatina krát 10. No, my sme si už v minulom videu ukázali, že keď násobíme desiatiny, tak táto desatinná čiarka sa posunie o jedno miesto doprava a ja dostanem výsledok 11. Hej? Alebo si rovno poviem, že to bude ako 11 krát 10, to je 110. Tu mám jedno desatinné miesto, to si zafarbím, áno, alebo si ho označím. Čiže desatinná čiarka musí byť tak, aby to jedno desatinné miesto za ňou bolo. Aj tak sa dá. Alebo 5 krát 0,4. Buď znova počiarknem a násobím. 5 krát 4 je 22. 5 krát 0 je 0,2. Oddelím si to jedno desatinné miesto, ktoré mám tu. Áno. Alebo 5 krát 0,4. Tak si poviem 5 krát 4 je 20. Pozriem, koľko tu mám zafarbeného jedno. Čiže aj tu musím mať jedno a tým pádom si sem dám desatinnú čiarku a mám výsledok 2. Hej, 2,0 alebo 2, no, napríklad 0,3 krát 0,07. Hej, 7 stotín. Tak zase 3 krát 7 je 21. Pozor, veľký pozor.
Tu máme 1 desatinné miesto, tu máme 2 desatinné miesta, čiže 1 plus 2 je 3. Takže vo výsledku musím mať oddelené 3 desatinné miesta. Mám tu, hej? Takže pozor dávame. Tuto mám tú desatinu čiarku a idem 1 miesto, druhé miesto, tretie miesto a až potom môžem písať desatinu čiarku a nulu. Takže sem ja musím dať ešte jednu nulu. Tak vo výsledku potom to bude 0,021. A keďže tu sme povedali, že vo výsledku musia byť 3 desatinné miesta, tak ich tu skutočne musím mať. Na to dobrý pozor, keď násobíme 2 desatinné čísla, tak vtedy musíme pozerať na počet miest v prvom a na počet miest v druhom. 1 plus 2 sú 3. Tu musí byť vo výsledku 3 desatinné miesta obsadené. Tak, na to si dávajte pozor, keď máme 2 desatinné miesta, aby sme na to nezabudli. No, napríklad 15 krát 0,2 desatiny, zase 15 krát 2 je 30. Hej. Tu mám 1 desatinné miesto, čiže ono mi sa musí aj tu nastať, takže to máme 3. Alebo si rovno poviem, 15 krát 2 je 30, tu mám 1 desatinné miesto, čiže túto desatinu čiarku posuniem sem. Hej. No, skutočne mi vznikne 3,0, takže mám tu to 1 desatinné miesto. No to, že ja už túto 3,0 si môžem prepísať ako 3, tak to už je v poriadku, že? To už potom je ďalšia úprava. No a posledný si môžeme dať, nech to máme také pekné farebné, 0,15 krát 2. Hej, tak zase 15 krát 2 je 30. Ale pozor, tu mám 2 desatinné miesta, áno. Čiže aj tu sa mi musia objaviť 2 desatinné miesta, alebo teda z matematického pohľadu 1, 2. Desatina čiarka sa mi posunie sem a mám 0,30, lebo tu mám skutočne tieto 2 desatinné miesta obsadené. No to, že už si to ja môžem potom napísať ako 0,3 desatiny, to už vieme. Tak, no a ideme ešte, teda tu slúbené násobenie 10 100 tisícmi. Zoberme si napríklad takéto číslo. Keď mám 2 krát 10, no tak my vieme, že to je 20. No a prečo vieme, že to je 20? Pretože táto dvojka je vlastne napríklad 2,0. Áno, ja ho môžem zapísať ako desatinné číslo krát 10. No tak potom to znamená, že táto desatinná čiarka čári mári sa presunula sem. A dostaneme číslo 20. No tak keď to potom tuto takto funguje, tak potom to musí fungovať aj pri klasických desatinných číslach. Napríklad 0,3 krát 10. No tak čo sa stane s touto desatinou čiarkou? Tu mám jednu nulu, takže ona ako keby mi prešla o jedno miesto sem. A dostanem číslo 3. Ak by sme mali, že násobím 0,3 desatiny krát 100, tak si budem pamätať. Mám 100, pri násobení 100 áno, mi číslo narastá. Keď násobím, tak mi číslo narastá. A teraz táto desatina čiarka prejde o 1, to je táto prvá nula, čiže to bude 3. A ešte musí prejsť o 1, lebo tu ešte mám ďalšiu nulu. Čiže tú nulu už len pripíšem. Áno, vždy sa snažte prejsť tak, aby ste si vytvorili akoby prirodzené číslo. 3,34 krát 10 napríklad. No tak tu mám krát 10, takže táto desatina čiarka sa posunie o jedno miesto sem a dostanem 33,4 desatiny. Ak by sme mali ale 3,34 krát 100, tak čo sa stane s tou desatinou čiarkou? Ona predsa musí poskočiť o 2. O 1, o 2. A prejde až sem. A dostanem 334, hej, celé, a čo tam je? 0. No tak ja si to môžem napísať ako 334. Dobre? Tak. No, ak by sme napríklad mali ďalšie číslo. 1,526 krát 1000. Tak čo sa stane? Hej? Tak, poviem si. Mám tu 1, 2, 3. O 1, o 2, o 3. Takže tá desatina čiarka sa nájde za tou šeskou.
akoby, hej, tam už je potom 0. Čiže ja rovno môžem aj tu napísať, že to bude 1526. Lebo tu je tá čiarka desatina, len ju už tam nepíšem, lebo to by sme museli tam potom zase napísať tú 0 za to. Tak. No, čo ešte také napríklad si môžeme dať? To delenie. Tak ako keď násobíme 3 krát 10, tak nám číslo narastá, že je 30. A keď mám napríklad 300 deleno 10, no tak nám číslo sa zmenšuje. Že? Škrtnem 0, dostanem 30. Hej? Lebo zase spätne 30 krát 10 musí nám výsť to pôvodné číslo. No a keď to takto bude platiť, čo my vlastne tu robíme? Áno, keď budeme deliť 30 deleno 10. No tak ja viem, že pri desine 0 škrtám, že? Ale tuto za tou 30 je tiež desatina čiarka, čiže to je 30 akoby celé 0. Áno? A teraz deleno tých 10, tak keď budem deliť desiatimi, tak tu mi číslo narastá, keď násobím, a tu sa bude zmenšovať. A keď sa má zmenšovať, tak tá desatina čiarka musí prejsť o koľko? O tú jednu jamku. Áno? Takže dostanem potom vo výsledku 30 deleno 10 bude 3, akoby celé 0, a to je práve 3. Dobre, ukážeme si. 25 deleno 10 napríklad. Tak si poviem, delíme, číslo sa nám zmenšuje. Tu je tá desatina čiarka, posunie sa o jednu jamku dopredu, takže vo výsledku budem mať 2,5 desatín. Mám to dobre? No tak tu, keď delím desiatimi, tak znova opačne, keď to vynásobím desiatimi, musím dostať 25. A 25 sme mali na začiatku. Je jasné, že keď budeme deliť napríklad 25 deleno 100, no tak sa pozriem, koľko tu mám. Jedna jamka, druhá jamka. Tak ideme putovať. Jedna jamka, druhá jamka. Tu sa objaví desatina čiarka a sem si potom už dám tú 0. Takže dostanem 0,25 a zase krát 100. Keby sme to vynásobili, tak tú desatinu čiarku znova posuniem o 2 a dostanem 25. Toto sa využíva vtedy, keď sa napríklad premieňajú jednotky z menšej na väčšiu. Tak tam sa to dá použiť, aby ste vedeli, to potom v tom ďalšom videjku si spravíme. Dobre, takže na dnes všetko. Zopakujte si, popozerajte si a uvidíme, čo v ďalších videách bude, ako sa bude vyvíjať školský rok. No, to je tiež dôležité. Zatiaľ sa majte pekne, lajkujte a opatrujte sa. Ahojte!